Jane Eyreová je od začiatku koncipovaná ako veľká inscenácia. Keď si na začiatku poviem, že bude to veľké, tak potom naozaj to musí byť veľké. Takže chcem tam mať celý spevácky zbor a chcem tam mať strašne veľkú scenografiu a strašne veľa krásnych kostýmov. A tie možnosti tu boli. A tým pádom si človek na seba upletie bič a strašne veľa komplikácií prináša so sebou práve konsolidovať 15 hercov plus 18 zboristov plus 50 prevlekov a plus strašne veľa hudby, živého spevu. My sme sa rozhodli obsadiť hercov do viacerých postav z toho dôvodu, že sme nechceli rozprávať práve taký televízny realistický príbeh, takže to bol taký aj kľúč a to je to asi aj čo je na tom zaujímavé, že tie herci sa premieňajú z postavy do postavy podľa toho, ako si autorka zaumieni a že jej učiteľka sa zmení v ďalšom výstupe na zlú tetu, lebo má z nej taký pocit, že by sa hodila na tú tetu, čiže si tak sama ako keby obsadzuje tie postavy, sama si ich prehadzuje. Čiže je to v takom zdivadelnení a aj trošku humor to myslím bude mať vďaka tomu a bude to také ľahšie, také fantazijnejšie. Toto dievča, ako som sa dozvedel od jej dobrodinky, ktorá ju vychovávala ako vlastné dieťa, toto dievča je klamárka! Tak nás fascinoval príbeh spisovateľky Charlotte Brontovej, že sme začali skúmať celý jej život a pozadie vzniku toho románu. Sme vlastne sa rozhodli mať tam aj tú autorku na tom javisku a nechceli sme, aby to bol iba nejaký komentátor deja, chceli sme, aby bola dramatická postava, tak sme museli jej tam dať dramatických partnerov. Keď spím, snívajú sa mi trýznivé sny. Vídam v nich vás, profesor, a vy ste prísni. Obsadili sme Petru Vajdovú do úlohy Jane Eyreovej, pretože ona síce začína ako mladúčke dievčatko, ale ona je v podstate tak vyspelá, tak rozumná, tak vnútorne vyrovnaná tá postava, tak ako bola tá autorka, vnútorne už vyzretá žena, keď písala tú Jane Eyreovú, že sa mi zdalo škoda alebo neuveriteľné obsadiť mladšiu herečku, ktorá nemá za sebou ten zažitý život, ktorý podľa mňa Petra má. A Petra má veľmi taký bohatý vnútorný svet, že Jane Eyreová veľmi málo rozpráva, ale strašne veľa vecí jej ide v hlave. A myslím si, že toto Petra dokáže stelesniť na tom javisku. Hej, si príliš vznetlivá a energická. Ak nás bezdôvodne bijú, mali by sme im to tvrdo oplatiť. Tak tvrdo, aby sme odučili človeka, čo nás bije, urobiť to znova. Do jednej z najznámejších scén Jane Eyreovej, záverečného stretnutia s pánom Rochesterom, sme veľmi kontroverzne podľa mňa vpísali tretiu postavu Charlotte Brontovú a ovplyvnili tým vyznenie celého konca inscenácie, konca toho románu. A myslím si, že vzbudí to veľké otázky, veľké očakávania, že čo je tá obeta tej Jane Eyreovej a či stojí za to takto sa v živote obetovať a čo je vlastne, čo ona hľadala a či to, čo našla, je naozaj tým, čo hľadala.